Ako je možné, že ja som to dokázal, splnil som si svoj detský sen, kúpil som si M3 v 18, mám také hodinky, aké som chcel a nie jedny. To isté môžeš aj ty a dneska ti poviem niečo o mojom príbehu, tak v skratke, že ako som začínal a čo ma doviedlo až sem, kde som. Možno už niektorí viete, ale narodil som sa v Mexiku. Do 4 rokov sme vlastne žili v Mexiku. Potom som s maminou prišiel na Slovensko. Vždycky som bol také dieťa, že mi v škole hovorili, že som taký neskrotný a že sa správam inak ako ostatné deti. Vždycky som mal takú víziu, že chcem byť inakší ako ostatní, že nechcem pracovať v robote, že chcem podnikať. Sice som na začiatku ako každé dieťa nevedel presne, čo chcem robiť. Potom vlastne, keď už som mal nejakých 14 rokov, tak som sa zamýšľal, čo môžem robiť, aký biznis by ma lákal. Potom prišiel COVID, moja mama nemohla pracovať, pretože kozmetička, bol lockdown a tak ďalej. Nemali sme peniaze, nie som zo žiadnej bohatej rodiny, čiže nemohol som si dovoliť všetky tie veci, ktoré mám teraz na sebe. Napríklad takéto hodinky som ani nesníval, že môžem mať, že budem jazdiť v M3, čiže začal som tak rozmýšľať, že OK, mamina nemá peniaze, je lockdown, čo môžem spraviť preto, aby som žil lepšie, pretože samozrejme, že nikto nechce žiť taký život, že si nemôžeš dopriať veci, ktoré vidíš, že ostatní ľudia žijú na dennej báze. Začal som si študovať o nejakých biznisoch, samozrejme, že zo začiatku asi ako každý jeden človek to bolo SMMA, dropshipping. Najprv som skúšal dropshipping, pustil som sa potom do SMMA, dosť mi vyskakoval na internete profil Šimon Cibula, taký chalán, tiež mladý, čo robil SMMA vlastne. A potom začal svoj vlastný kurz, ktorý som si kúpil za niekoľko stovek eur. Už si nepamätám presne koľko, boli to moje našetrené peniaze. Nezarobil som z SMMA konkrétne, ale určite mi to dalo nejaký obzor, už len to, že som bol obdarený Bohom tým, že sa naozaj snažím. Začal som si študovať o krypte. Pozeral som bitcoinový kanál zo začiatku, kde som pozeral, čo je to bitcoin, úvod do bitcoinu, čo je to blockchain a fakt ma to veľmi zaujalo, veľmi ma zaujala tá technológia. Bitcoin, blockchain, že to je revolúcia financií, proste videl som už vtedy v tom potenciál, mal som 15 rokov. A tieto veci, čo som sa naučil vlastne, tak som začal potom aplikovať do praxe a začal som to rozprávať na TikToku, neviem, či si ma niektorí z vás, čo pozeráte toto video, pamätáte. Mal som dlhé vlasy vtedy, také kido a točil som, rozprával som o kryptomenách. Pamätám si, že som mal pár eur, fakt, možno do 500 eur som mal, čo som mal našetrené. Kúpil som si svoje prvé Ethereum, vtedy som pozerával King Dubaja a takýchto podobných influencerov. Pamätám si, že rozprával veľa o tom, že kupujte Ethereum, vtedy stálo nejakých $70. Kúpil som si taktiež nejaký Litecoin, no a to bolo všetko počas covidu, keď boli lockdowny, nemohol som chodiť von, tak som sa nudil, študoval som si stále niečo o krypte, stále som pozeral videá. Potom nejak tieto videá na TikToku začali mať úspech, čiže preto vždycky hovorím, že musíte začať niečo robiť, to vás postupne malými krokmi privedie k tomu úspechu. Zoznámil som sa s nejakými ľuďmi, čo mi napísali vlastne iba vďaka tomu, že som natočil to jedno video a napísali mi, že som mladý, že vidia, že sa snažím, že som v krypte. Popripájal som sa do nejakých telegramových skupín. Zrazu som objavil úplne nový svet. Objavil som DeFi, objavil som tieto meme coiny. Vtedy to bolo úplne na začiatku. Pamätám si, že môj prvý meme coin, ktorý som kúpil, bol coin, ktorý sa volal Elongate. Vlastne tento coin som kúpil za možno $100 a v priebehu fakt mesiaca možno, alebo dvoch som mal profit fakt niekoľko tisíc. Taktiež vtedy bol bullrun, všetko išlo exponenciálne hore. Ethereum išlo na niekoľko tisíc a ja som si jedno Ethereum kúpil za $70. Možno to bolo aj šťastie, ale bol som obdarený tým, že som sa fakt v mladom veku snažil a že som si išiel za tým a kúpil som všetko takto včas, všetko potom vystrelilo, čiže ja som fakt prišiel do toho kryptomarketu vtedy, keď všetko išlo už potom odtiaľ iba hore.
No a takto som zostal v tom krypte, zlepšoval som sa, samozrejme tie trendy v krypte sa stále menili. Začal som robiť potom rôzne služby Web3, vtedy fičali v týchto memecoinoch na Telegrame, že ste robili raid leadera, že ste posielali skupiny do týchto coinov a tá komunita to chodila raidovať, posielali tam správy o tom projekte, nech sa rozšíri ten projekt. A za toto ma tie týmy platili a pamätám si, že fakt najlepšie také obdobie, keď sa to začalo rozbiehať, že ľudia fakt chceli mňa, proste ľudia ma chceli ako raid leadera, tie týmy si ma platili. Prišli mi prvé také veľké peniaze vtedy. Stále som raidoval, boleli ma oči, bolela ma hlava, ale proste nechcel som si dať pauzu, pretože som vedel, že stratím peniaze. A to je kľúčové, proste musíte byť draví po tých peniazoch, ako som bol ja vtedy. A dával som si také materiálne ciele, ktorými som sa obdaroval. Mal som starý počítač, pokazila sa mi grafická karta, išiel iba na procesore, čiže som sa nemohol hrávať, tak ja že OK, tak využijem ten čas, ktorý som minul na tie hry, využijem ho na to, aby som sa vzdelával. Potom, jak som zarobil vlastne tieto peniaze z toho Web3 job, z toho raid leadera, mal už som nejaké portfólio, ktoré som mohol si dovoliť investovať do tých memecoinov. Samozrejme, že ľudia vtedy mali takú mentalitu, že stále tie coiny držali. Pamätám si jeden kľúčový moment, bol trend na BSC chaine, že sa kupovali Zilla coiny s takou Godzillou a každý narratív, čo bol s Godzillou, tak sa extrémne kupovali tieto coiny a kúpil som 10 týchto Zilla coinov, čo sa launchli za deň, všetky išli hore, zo všetkých som zarobil a hneď v ten deň som si vlastne doprial, že som si objednal počítač. Fakt som bol za to veľmi vďačný, že som sa už dopracoval a videl som už takú prvú materiálnu vec, ktorú som si vedel dopriať. A takto som sa postupne odmeňoval, čiže určite aj vy, keď zarábate peniaze, tak nebuďte len takí, že chamtivo si šporíte peniaze a nič si nekupujete, pretože podľa mňa je to tá postupnosť, že musíte sa aj obdarovať, aby ste mali väčšiu motiváciu zarábať viacej peňazí. Ja to tak vidím aj na mne, že keď miniem veľa peňazí, zarobím dvakrát toľko v krátkom priebehu času, pretože som fakt motivovaný zarobiť tie peniaze naspäť a niečo naviac. Čiže ten počítač bola taká prvá vec, čo si vedel dovoliť a bol som na seba fakt hrdý a odtedy vlastne už sa pohybujem v krypte, som kryptoinfluencer, už som začal v Grindset Academy, teraz pracujeme, Jaro tu vedľa mňa sedí a pracujeme na podcastovom štúdiu, čiže fakt veľa vecí, aspoň vidíte, že ako som sa za 3 roky vedel vypracovať ja sám. Začal som úplne z ničoho, začal som takto a myslíte si, že by som povedal niekedy v živote, že zarobím peniaze z nejakého raid leaderovania na Telegrame, že spravujem nejaké krypto telegramové skupiny? Absolútne nie. V živote by som nepovedal, že z tohto zarobím peniaze. Život vám ukáže, čo budete robiť, len musíte spraviť ten prvý krok, pretože pokiaľ vy budete iba rozmýšľať, že a čo spravím túto a akého si nájdem účtovníka, tak nikdy sa v živote nikde neposuniete. Proste makajte, život vám ukáže, v čom budete zarábať peniaze. Po väčšine nikdy, keď si dáte plán, že budem zarábať z tejto veci peniaze, tak si nebudete zarábať peniaze, ale budete možno zarábať z nejakej veci, čo nasleduje potom skille napríklad, čo sa naučíte. Čiže dúfam, že vás tento príbeh nejak motivoval a určite budem viac si točiť takto na YouTube a myslím si, že veľa mladým chalanom, čo toto pozeráte, čo ste možno vo veku, kedy som ja začínal, alebo kľudne aj starší, tak vás to vie motivovať, pretože fakt v 18 som si kúpil M3, čo bolo moje vysnívané auto. Pamätám si, že keď som bol malý, 15-ročný chalan, tak som si vždycky fotil v meste a proste fakt som bol úplne napichaný z tých aut. Chcel som aj ja mať také auto a vedel som, že normálnou prácou sa tam nedostanem, čiže musím zamakať na svojom biznise, aby som sa mal dobre. Taktiež také hodinky, aké mám teraz napríklad na ruke, v živote by som nepovedal, že budem mať 14,5 tisícové Rolexy na ruke. Teraz mi to príde už také, že samozrejmosť. Teraz chcem už niečo viacej, chcem si kúpiť drahšie hodinky, zlepšovať sa. Čiže stále mám tú víziu pred sebou a stále som ešte nikto oproti tomu, kto naozaj môžem byť a aký potenciál naozaj mám. Čiže dúfam, že vás toto motivuje. Určite spravím viacej videí aj o mojej zbierke hodiniek, ako som sa k tomu viacej dopracoval dopodrobna. Chcel som vám iba povedať takýto príbeh, niektorých z vás to bude motivovať a vidíme sa pri ďalšom videu.